Tak práve prišiel John, ktorý je perfektný. John je veľmi pekný príklad hviezdeho semienka, pretože John vlastne je ako guardian vysielaný do iných planét. You were sent to another planet as a guardian, and you were also guardian in our planet, in the violet planet. Na našej fialovej planetke takisto je ako strážca. A často sa nám stáva, že ľudia, ktorí nás poznajú, hovoria, že Johna poznajú od niekadia. Mňa nie, ale takmer všetci poznajú Johna. People saying that they know you a lot. Every, like it's strange, like almost everybody saying that they know you. Ľudia nevedia vysvetliť, odkiaľ Johna poznajú, ale hovoria, že ho poznajú a potom to zisťujeme to, že vlastne sa poznajú z iných planet. Takže tým, že John ako strážca bol vysielaný aj na iné planéty, pomáhať iným rasám, vlastne brániť nejaké invazívne vpady iných invazívnych rás, aby mohli si udržať nejaký svoj vývoj, prirodzený vývoj a životný násilne zasahovanie do toho. Už sme o tom hovorili v nejakých videjkách, karma a liečenie sú veľmi dôležité v súčasnosti, aby hviezdne semienka transformovali. Pretože John ako predstaviteľ hviezdneho semienka bol manipulovaný do určitých vecí, teda tá vojenská mafia ho manipulovala do nejakých vecí a boli jeho schopnosti zneužité. Tak ako boli zneužité schopnosti mnohých z nás, špeciálne, ktoré si nesieme z iných planét. U mňa je to v minulých životoch hodne, u Johna to je aj v tomto živote, ale obidvaja máme spoločné to, že naše schopnosti boli zneužité, parapsychické schopnosti pre temnotu, namiesto toho, aby boli využité pre svetlo. Takže to s tým nesie určitú traumu a určitú karmu. To znamená, že prečistenie nejakých karmických vecí a preliečenie nejakých traumatických záležitostí je veľmi dôležité pre hviezdne semienka, aby sa dostali späť do vlastnej sily, tak, aby mohli si plniť túto funkciu, ktorú si sem prišli plniť. I'm saying about the starseeds. Many starseeds like you, they've been manipulated and they've been driven, to serve the elite groups for the dark purposes, and it's time to heal and transform all these traumas, all these karmic issues, so that you can actually step into your power and you can actually fulfill the mission that you came here to do. Yeah. Chce sa niekto na niečo spýtať? Áno. Ja by som rád privítal Johna na Slovensku. We would like to welcome you in Slovakia. Ono fyzionomicky vyzerá, ako keby bol Slovan. You looking like Má babička je Slovenka. Že či má vedomosť, že na území Českej a Slovenskej republiky sa nachádzajú biorobotickí kvázi vojaci a prípadne kto im velí. Have you got the information that in Slovak and Czech Republic are biorobotic persons, and who is the boss of this? Who's the boss of the biorobotic people? Yeah, in Slovakia and Czech Republic, have you got the information about I don't know who the boss is, but yeah, they're all over the place, not just in Czech Republic and Slovakia. Hovorí, že sú všade, nielen na Slovensku a v Českej republike, a hovorí, že nevie, kto im velí, ale tak samozrejme, pokiaľ oni sú často využívaní pre tie elitné skupiny. No, vedel som, že pred 8 rokmi bola informácia, že sú spiaci biorobotickí vojaci vo veľkom počte hlboko v podzemí, v tuneloch medzi Českou a Slovenskou republikou. They're supposed to be like deeply sleeping, maintained in a deep sleep in underground tunnel somewhere in between Czech and Slovak Republic.
Spiaci. Like sleeping. Yeah, So that's, they're awaiting maybe to be awakened. Akože čakajú na to, že keď ich prebudia. Áno. Do you know anything about I it? know there's tunnels underneath the missile base. Big ships, yeah. Hibernujúci taký. Áno, je veľmi veľa experimentov a pokusov, ktoré samozrejme elitné skupiny držia akoby v zálohe, pretože sa pripravovali na toto prelomové obdobie veľmi dlho a majú tam svojich vedcov, ktorí už dlhé roky na tomto pracujú, takže áno, oni to majú akoby, nielen toto, aj iné tam majú v talóne, ako sa hovorí, a používajú tieto podzemné priestory. John ich vie, to je práve to jedna z tých vecí, čo ho volali vlastne tí jeho kamaráti Biele klobúky, že má ísť na Devnickú kobylu v Bratislave vlastne pomôcť nájsť vchody do týchto podzemných tunelov, keďže za druhej svetovej vojny sa tieto tunely používali aktívne a sú tam nejaké skryté vstupy do tých tunelov a vlastne oni ho prosili, aby teda John to išiel im pomôcť, ale medzi tým tie biele klobúky odvelili zase niekde na Ukrajinu a vlastne tam nešiel. Ja som aj celkom rada, že nešiel, ale... There's a lot of underground tunnels that haven't been found yet near Poprad, near the Tatry Mountains. Hovorí, že tam aj veľa takých nejakých tunelov v Tatrách. Tam je dosť vytvorené. Babia hora. Babia hora. Mountain. Babik Mountain. Yeah, Poprad. Yeah. Poprad, okolí Popradu. Áno, to je na sebe, na polsko-slovenskej hranici. Úsek je západná od Tatier. Tam je vchod, tiež do pozemia stráže, to tam To je taká križovatka slovenská. There is an entrance, there is an entrance and it's been kept and it's been guarded so they don't let anybody there. Už tam Americi nejakí vojaci. American soldiers. Tieto veci Johna neprekvapujú, lebo samozrejme on bol súčasťou takýchto programov, kedy hľadali hviezdne brány, mimozemskú technológiu na rôznych miestach po celom svete a vlastne to boli oni, ktorí to mali strážiť. Oni to mali nájsť, strážiť a potom vlastne to bolo prevezené takmer všetky tie hviezdne brány a mimozemská technológia bola prevezená na Antarktidu. Ja mám štatistiku pozorovania objektov tu na Slovensku a prišli sme k tomu, že vlastne podstatná časť objektov, ktoré sa tu objavujú, sú v oblasti Karpat. Odtiaľ prichádzajú aj na Táre a Latovej elektrárny, napríklad aj posledné hlásenia, ktoré sme mali, vlastne napríklad Pezinku, alebo teda aj od Bratislavy. Predpokladáme, že tam je... Aliens, technology like alien spaceships. Predpokladáme, že tam je portál. A tam boli videné vesmírne plavidlá, alebo niečo také? They're gonna be around the Carpathy, which is like West Slovakia, not very far from Bratislava. in January next year, 2025, a lot of the technology is going to be released because they're going to abandon all their bases. John hovorí, že v roku 2025 veľa tej technológie, skrytej technológie, vlastne, čo sa akoby je skrytá pred ľuďmi, bude odhalené pre ľudí. Áno. Oni by mali začať rezonovať, nie? Čo by mali sa tie technológie, ak sú nejaké plavidlá aj podzemí, že oni nám veľa zahrávali, čo sa už využíval v minulosti. Že oni by mali v podstate nejako začať ako keby vybrovať a tak. Takže... Technológie mimozemskej. Ako keby archy, plavidlá. You know about the arcs of the arcs. Yeah, there's an arc underneath Montauk, there's two in Antarctica. Sú hlavne v Montagu, tie archy v Antarktíde. Do you think you're going to use them? You know, the elite groups are going to be using them? Yeah. No, John si práve myslí, že tieto elitné skupiny sa na to pripravujú, aby oni ich použili, lebo vlastne oni ich zbierali z celej planetky a majú tam určite tých najlepších odborníkov na to, ale často hovorí John aj to, že
na aktiváciu týchto mimozemských technológií je častokrát potrebná špecifická DNA. A oni sa k tomu nevedia dostať, pretože nemajú tú špecifickú DNA, našťastie, hej. A že aj na Ukrajine, je to pravda, že tam je archa, preto aj Putin v podstate bol zamienkatý nie ako vojny, ale oni sa potrebovali dostať na Ukrajine v tej arche. Ona začala v podstate už rezonovať, vybrovať a Amici sa tam chceli dostať a tak ďalej. Neviem, že ako to potom dopadlo, že či to v nejakej spolupráci, alebo ako to Do you know anything about the actual It's near the Russian nuclear facility. Áno, že je tá archa niekde blízko pri nukleárnom reaktore a preto tam boli práve trenice kvôli tomuto. A tam čistili Černobyl, v podstate tom podzemie celé, lebo tam sa im dobre operovalo a tam sú tiež základne a tak ďalej. Ale tam som pozerala, že to je v podstate už ako keby prečistené, že v podstate tá armáda tam nabehla niekých tunelov dole po celou Ukrajinu a sa to tam snažili aj čistiť. They were trying to under the tunnels also cleanse. Môžem niečo, tam zabudnem. Ja som taký knihomor UFO klubu, mám strašne veľa načítaného a v posledných tých materiáloch, napríklad Helene Danán, alebo môj otec bol mýt od Jasona Masona, upozorňujú na Agartánske kráľovstvo, na podzemie. They are saying something about Agartha and the underground world. To sú proste staré civilizácie, ktoré žijú v podzemí, ale sú tam aj ľudia, ktorí tam napríklad z Nemecka prenikli, že či má John o tom nejaké informácie a aké je spojenie tejto Agarthy s pozemskými, napríklad bielými klobúkmi a podobne. Do you think there is a connection between Agartha, these ancient civilizations, and the Whiteheads? Yeah, definitely, yeah. Why do you think so? Because it's, you know, we're not just getting technology and guidance from, you know, the Galactic Council from outer space, we get it from the races that live inside the Earth as well. John hovorí, že si myslí, že určite áno, pretože nedostávame nejaké pokyny len od Galaktickej federácie, ale aj takisto od vnútornej Zeme. Some of the first UFOs, the technology from the first UFOs, like Roswell and places like that, wasn't from outer space, they were from inside the Earth. Hovorí, že dokonca nejaké tie prvé UFA nebola ako taká mimozemská technológia z akoby iných planet, ale bolo práve, že technológia týchto starých civilizácií z vnútornej Zeme. Ešte tuto jedna otázka, tam to bolo. Ja som Peter, I'm soldier a chcem sa spýtať, že ako majú výstroj tí vojaci? What you know, like what equipment do you used to have as a super soldier? Well, we have the suits, obviously. O tom sme už hovorili, že oni mali supervojak, lebo John je vlastne supervojak pre tých ľudí, ktorí ho nepoznajú, že oni boli vlastne špeciálne upravení na tieto špeciálne misie hľadanie hviezdnych brán a mimozemských technológie, aby mali špeciálnu výdrž a psychické schopnosti a nejaké iné schopnosti, aby mohli nájsť tieto technológie a aby sa k nim mohli dostať a prípadne ich aj nejak aktivovať, otvoriť tie hviezdne brány a tak ďalej. A hovorili sme o tom, že oni používali tie obleky, špeciálne obleky, ktoré boli upravené len na ich DNA. To znamená, že iný supervojak by ich nemohol nosiť, pretože to bol len oblek, ktorý bol pre toho daného supervojaka, lebo vlastne to bolo akoby súčasť jeho DNA. Vlastne kontrolovalo im to celé ich procesy vo vnútri, vo fyzickom tele, vedelo ich úplne krásne, ja neviem, zregenerovať, nechcem si povedať, že opraviť, ale meaning like the suit, the super soldier suit, what it basically did as a function. Yeah, just everything. Všetko, monitorovanie vášho, celého vášho, všetkých biologických vašich procesov, monitorovanie, dávanie do rovnováhy, liečenie. What else? It healed you, it had weapons, you know, and pulse weapons. Takisto zbranie, hej, to znamená, že keď vás niekto napadol, tak vlastne ten oblek priamo
vedel realizovať. Áno, nejak. Spomínam si, John, že či bol aj vyvedený mimo naše agilárne sféry, niekde do iných sfér a potom ho vrátili naspäť s tým vymazaním? Áno, áno, hej. Čiže bol, dá sa povedať, mimo našu zem, do tých agilárnych častí sa dostal a potom vrátil. Áno, bol vysielaný na Max. Neviem si na niečo spomínal, čo by nám poznal? You were sent to different planets on the missions, right? Yes. Which planets? Yeah. Where did you were sent? Well, different star systems. We've been to Pleiades, we've been to Sirius A, Sirius B. Na Pleiades, Sirius A, Sirius B. Orion. There's Orion. quite a few planets in Orion. Mars, obviously. Mars. The Moon. Mesiac. Yeah, I mean, they've got FTL now, fast and light travel, and they've had that for the last 30 years. So. Majú, tá technológia, ktorá sa používa posledné roky, je FTL cestovanie, to je vlastne ohýbanie v čase, takže to už vysvetloval predtým v nejakom rozhovore John, že vlastne tá nová technológia, alebo tá technológia cestovania v časopriestore do nejakých iných dimenzií a planet je tak, že vlastne oni ohýbajú čas. To znamená, že oni dokážu byť za 1 sekundu, ja neviem, úplne v inej galaxii alebo úplne v inom hviezdnom systéme, lebo dokážu vlastne ohýbať čas. Tomu rozumiem. Konec koncov Simpsoni nám ukazujú, že cestovatelia z iných dimenzií nám ukázali naše časy budúce. Čiže oni v tom čase cestujú a ukazujú nám to jednoznačne. A tých supervojakov používali hodne takýmto spôsobom, že cestovali vlastne na iné planety. Áno. Ja som sa chcela pýtať na Samuela Hoffmana, či mi to niečo hovorí. Objavil tú binárnu solárnu sústavu z Nibiru a s 2 mesiacmi. A teraz najnovšie... Samuel Hoffman, does it say anything to you? Pardon? Samuel Hoffman. Samuel Hoffman. I don't know Samuel. Objavil tú binárnu solárnu sústavu s planetou Nibiru. Binary solar system with the planet Nibiru. Nibiru. A teraz najnovšie vlastne informácie sú o tom, že vlastne táto celá solárna sústava, tá binárna, ktorá je vlastne veľmi blízko nás teraz momentálne. Like this solar system, the binary solar system is so close to us. A práve preto tie elity vypúšťali chemtrails a všetky tieto veci a zahltili internet týmito informáciami, aby zastreli tie planéty, aby sme ich nedokázali vidieť a aby sme nevideli, že sú tak neskutočne blízko nás. And that some of these planets were so close that they were able to the chemtrails just to make it foggy so that we actually don't even see. Yeah, that's right. That's what they do. Yeah. Well, I mean, our solar system has got 2 suns. It's got the sun that we know, and it's got a darker sun as well. It's basically dark energy, but it's got 2 suns. Our system is a binary system. Yeah. Milky Way. No, our star system. Náš hviezdny systém hovorí, že má tieto 2 slnka, to svetlé a to tmavé. But what do you want to say according to that? Do you have information about that, about the chemtrails and all these that they were kind of trying to make it not visible, all these planets? Yeah, they do it all the time. Yeah, so that we can't see anything. Yeah. Stále to robia, proste tieto veci. Oni zastierajú tieto veci, ako to nie len ohľadom tohoto, ale ohľadom vlastne všetkého, hej? To sa snaží zabrať. Ja som chcela tomu rozdielnú otázku jednu. Tam oni hovoria, že vlastne každých 3865 rokov, cirka, teraz nepamätám, 3800 plus minus, vlastne celá táto solárna sústava z Nibiru s 2 mesiacmi, ktoré sú a s ďalšími menšími planetami a s vlastným slnkom sa priblíži na toľko, že vlastne nás veľmi ovplyvňuje, čo sa týka tých frekvencií, vyžarovania a tak ďalej. A že vlastne oni vlastne ako keby sa chceli spojiť s nami tých každých 1800 rokov. It's like a cycle, and there is a cycle of 3,800 years, and now it's a time of this cycle where they're getting closer to us. And, the star system, they have 2 moons, and they're getting so close, and they try and kind of avoid it, Yes, Do you have any information about this topic?
Just, it's visible now. Nibiru is visible, but that's why they keep doing the cloud seeding, so that we can't see anything, you know. Áno, že je to teraz viditeľne Nibiru, ale že samozrejme áno, robia to zastieranie, aby to nebolo viditeľné. Takisto robia zastieranie informácií. Keď hovoríme o tom zastieraní, chemika zahľadala na všetky chovy, neviem čo, ale biele klobúky, keď toto všetko vedia a tak ďalej, neurobili žiadny protikrok, aby v podstate, keď chránia, však Trump tam vystupuje, hej, pod určitými znakmi a tak ďalej, že tá Galaktická federácia s nami spolupracuje a tak, ale oni nedokážu nejaký chemtrails proste zastaviť, aby to prestali si iba navzájom. Úžasné technológie na prečistenie celého proste podzemí na všetkého. All the whiteheads and you know, the light forces, why they don't do anything about the chemtrails or these type of things, you know, that there are just so many attacks and so many things going on, why they don't do anything about it. But they are, they do as much as they can, there's only so much they can do, you know. Hovorí, že áno, že oni robia, ale nie je to asi tak, ako si toto obyvateľstvo myslí, pretože ja si myslím, že to, ako mali vlastne ľudí a ľudstvo v hrsti také tisíce rokov, oni sú inteligentní, vlastne tí drakoniánsky systém, drakoniáni a reptiliani, to sú vysoko inteligentné bytosti, hej. A to skutočne tá vojna prebieha, hej, oni robia nejaké kroky. Ale John hovorí, že môžu urobiť len toľko, koľko môžu, hej. Niektoré veci nie sú viditeľné pre ľudstvo a ľudí, čo všetko tie biele klobúky robia, alebo koľko veľa zásahov už eliminovali, aby nemali až taký impact vlastne na ľudstvo. Ale ľudia sa o tom vlastne nikdy nedozvedia. Hej. Robia čo môžu, hovorí. Že oni aj dajú to direct energy web. Môžem niečo ja k tomu takto, že vo všetkých tých posledných ufologických materiáloch sa preberá jedna závažná vec a to je prvý verejný kontakt mimozemšťanov obecne s ľudstvom. A celé to vyzerá tak, že sami mimozemšťania to nechcú. Nepokladajú ľudstvo ako celok na to pripravený, že sa proste neukážu a nepovedia, my sme tu. Čo by veľa vecí zmenilo. Like the aliens saying that humanity is not evolved enough for the first contact. Yeah. Ja si myslím, že ten kontakt už je, ale to prebieha na nejakej individuálnej úrovni. Práve kvôli tomu vedomiu ľudstva, že vlastne ľudstvo ako také na to nie je ešte pripravené, aby to bolo vlastne vytvorené verejne a vždy sa prihliada na vlastne dobro všetkých alebo celého kolektívu. Keďže pre mnohých ľudí a veľkých spáčov by to bol vlastne úplne šok a vznikla by nejaká panika, čo by spôsobilo zníženie vibrácie v kolektíve ľudstva. Tým pádom je v najvyššom záujme pre najvyššie dobro, aby sa to neudialo, lebo vždy sa prihliada na najlepší zámer pre celý kolektív. Ale tieto kontakty mimozemské sú na dennej báze, ale na individuálnej báze. Ja mám napríklad v skupine hviezdnych semienok jednu kočku, arkturianku, ktorú kontaktujú takmer každý jeden deň. Vyslovene je používajú pred telefónom a robí fotky s nimi a proste to sú také UFA a to sú takí mimozemšťania, že to je neskutočné, to je neuveriteľné. Takže naozaj kontaktujú, ale je to na individuálnej báze podľa nastavenia každého jedného. A ak tento hviezdne semienko naozaj má nejakú špecifickú úlohu a je priamo napojená na tú rasu, tak takisto kontaktujú často aj priamo to hviezdne semienko. Mne sa vlastne nikdy nestalo, že by som videla mimozemšťanov a teraz pri meditáciách za poslednú dobu vidím veľa mimozemšťanov. Takže pravdepodobne sa dostávajú do môjho energetického pola a ich tam skrátka vidím. Takže naozaj môžem potvrdiť, že je to zvýšené, ten výskyt tých mimozemšťanov. Už mi to príde dokonca tak, že už mi to príde až bežné, že sa na to že už sa na tým ani nepozastavujem, hej. Takže áno, deje sa to, len to nie je verejné. Chceli sme ešte opýtať, aký má on názor na záblesk. What's your opinion on solar flash that would change everything? The solar flare is not going to be a big one this year.
I couldn't say. But that's why they're gonna contact. You know, they're gonna make themselves known next year. Because of the damage it's gonna cause to Earth, and so they're gonna help us basically. Že to bude akoby ruka v ruke, jedno pôjde ruka v ruke s druhým, aj s tým kontaktom, aj odhalením vlastne tých mimozemšťanov a to pôjde akoby ruka v ruke jedno s druhým. A bude to spojené aj s Bluebeam, alebo Bluebeam už bude vypnutý? S čím? Bluebeam. Bluebeam. They're gonna be connected with Bluebeam. Project Bluebeam, they're already using Project Bluebeam, which is hologram based. Is it going to be connected with? But that's what the government's doing now. They're using Bluebeam already. So when people think that they're seeing, sometimes they're seeing spaceships. Bude Bluebeam predstavený, tí mimozemšťania budú najprv predstavení Bluebeamom, alebo či to bude it's going to be happening in 2025, like people going to be like seeing the Bluebeam, you know? Yeah, the government's going to be using Bluebeam, definitely. Áno, určite to budú vlády používať, majú to v pláne. But it's going to be used to keep people inside the homes, like, you know, so that they can activate the emergency broadcast system. Doma, aby zase sa naštartovala nejaká pohotovosť, zase to chcú takto nejako... Yeah, it's just to scare people, it's just so that people don't actually go outside. Ako tie falošné správy, oni majú tú hologramovú vlastne technológiu, they do have the holograms, right? Yeah, what they're gonna use Bluebeam, and they're gonna use the satellites that they've got up in orbit to start fires on Earth and destroy buildings, but they'll make it look like it's visitors from outer space, like it's you know, it's spaceships, but it's not going to be them. Vlastne vytvárať takýto chaos, budú, ja neviem, spôsobovať nejaké ohne vlastne s nejakými akoby vesmírnych lodí z oblohy a že ľudia to budú takto vidieť, ale že to budú vlastne tie hologramy alebo taká nejaká technológia, ktorá vlastne patrí pozemským vládám. Takže oni sa budú snažiť to nahovoriť, že sú to akoby nepriateľskí mimozemšťania. Yeah, it's just to condition everybody so that when we do actually get contact, everybody's going to be scared because they think they're going to destroy us. Oni vlastne chcú, aby ľudia boli vystrašení a aby vlastne tomu prvému kontaktu s mimozemskou civilizáciou, aby proste nejak tomu nedôverovali. A vie, čo bude po záblesku? Do you know what's going to happen after the solar flash? Well, I mean, you know, you're going to, obviously, like everybody in this room, it's not going to be so stupid to believe Project Bluebeam, and there's going to be thousands, millions of people all over the earth that are not going to be stupid enough to believe it. Mnoho ľudí to bude vedieť už rozoznať, hej, že čo vlastne tie vlády akoby robia umelo a kde vlastne tá pravda, kde je tá skutočnosť, no ľudí sa prebudza, takže bude prenikať veľa informácií na povrch medzi vlastne povrchové obyvateľstvo a zase to je asi na slobodnej voľbe aj každého z nás, lebo niektorí ľudia to majú aj pred očami a aj tak sa rozhodnú tomu neveriť. Je to zase na slobodnej voľbe. It's also free will choice, right? Yeah, they decide to definitely. believe in what they decide to believe. Yeah, but because we're skeptical of the governments anyway, especially me. So, you know, I'm not going to stay in the house when they tell me to stay in the house. So we're going to see, you know, when they come to us. Že my proste, títo prebudení ľudia ako my, jasné, my nebudeme veriť týmto vymyslom vlád a my budeme vedieť, ako to je. Keď nám budú hovoriť, že máme zostať doma, že tam je nebezpečenstvo, jasné, že hovorí John, že on určite doma neostane. Ešte mám takú otázku. Objavila sa správa, neviem, dávnejšie, že sa vrátil jeden vojak z Marsu, ktorý tam niekoľko rokov slúžil. Bolo tam jeho výpoveď. Je to pravda, že americkí vojaci slúžia vlastne nejakých základniach? That he's been there for a long time on the basis on the Mars. Have you heard about it? Say again? Like the soldier coming back from the Mars, that was a recent news. And that he's been there for a long time in a basis on the Mars. Yeah, there's some that's been there 10, 15 years. 10-15 rokov tam bol. To je ono. Áno, hovorí, že áno. Do you have any information? No, not yet, but I can ask. So.
nevie viac k tomu, ale vie, že áno, takéto informácie asi budú prenikať stále viac a viac. Yeah, but I heard about them coming back. It's not just one. There's been about 25 Je ich tam asi 25, ktorí sa vrátili. No teď to treba nezanúkla ináč, pretože sa dobre vydá. A možno tiež bola na nejakej planete, ktorá je podobná Zemi? Že je tam taká a planet that is looking so similar to Earth. Mars looks like Earth. It doesn't look like the pictures that we see from the rover. It's got blue skies. Mars vyzerá dosť podobne mountains, tiež, with grass že má water. tiež vodu, má vlastne modrú oblohu a it's looking like a desert area, no?